Nevím, hej, asi, hej, asi niečo by to mohlo byť. Červený. No zoberiem tú píšťo, ale tak ma... Ak hovoríš, že je prázdna, tak... Neviem. Na záchode bola ona SRS-ko, Tomáša už to není. Dobre, dobre. Dám. Ja som mŕtvý, dole. Máš? Dobre, ber. Ja tiež. Inak vidím, keď sa pozrieš, tu na tieto najbližšie pneumatiky s drevami. Nie, ale tam je zbraň. Píče.